Tam, kde nestačí poisťovňa, nastupujú títo dobrí ľudia, ktorí zbierkou pomáhajú onkologicky chorej Skaličanke Naďke. Naďkina veľmi dobrá kamarátka Zuzka oslovila chlapcov z boxerského klubu Holíč a tí napísali mne, aby sme zorganizovali nejakú akciu. My sme to preto robili, že je to naša členka folklórneho súboru, ochorela počas členstva u nás. Preto sme sa rozhodli, keďže máme materiály a máme výrobky pre Naďku, napríklad takéto tričko alebo rúška, tak sme sa rozhodli, že budeme s tým ďalej pracovať v rámci korony, tak jak je to možné. Dala som sa dokopy s folklórnym súborom Valša a ich nápad bol taký, že budeme predávať dnes túto na námestí naše výrobky, lebo je po výplatách. Rozhodla som sa to podporiť preto, pretože je to moja kamarátka. Spolu sme aj kedysi tancovali vo folklórnom súbore Valša. Stále ja si myslím, že to je jedno veselé, rozumné, milé dievča, ktoré si takúto pomoc určite zaslúži. Naďka potrebuje lieky, ktoré nie sú u nás certifikované. Na jednu dávku liekov potrebuje asi 7000 eur. A budeme potrebovať zbierať ďalej peniažky, lebo to sú sumy pohybujúce sa v tisícoch na každý mesiac. Špeciálne by som chcela poďakovať pánovi Ranglovi, ktorý nám spravil aj odznačky, aj nám spravil v rekordnom čase, vytlačil sponzorské plagáty. Chcela by som poďakovať aj pani Svatíkovej. Dala vyrobiť trička a chcela by som poďakovať pani Poláčkovej za tie rúška, tašky a za také veci. To sme teda robili spolu, aj sme zasponzorovali materiál. A všetci veríme, a preto to aj robíme, túto zbierku, že sa nevzdá a že proste nám tou chorobou zvíťazí. Nech sa drží, veľa síl a nech je to všetko dobre dopadne. Chceme, aby sa vyliečila, aby bola tu pre deti, pre svoju rodinu a samozrejme aj pre nás. Máme ju radi. Veľa síl, aby bojovala, aby sa nevzdávala, lebo má dve malé deti.